Dobrý deň, vážení diváci, vítajte pri sledovaní našej relácie. Dnes sme si do štúdia pozvali viceprimátora Banskej Bystrice Martina Turčana. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. Pozvali sme si vás z toho dôvodu, že v meste prešlo nové verejnozáväzne nariadenie, týka sa dotácií. Čo vás viedlo k prijatiu tohoto nariadenia? Viem, že ste boli pri jeho tvorbe. Čo bolo na počiatku? V prvom rade ďakujem pekne za pozvanie. Som rád, že teda spoločnými silami pokúsime sa odprezentovať toto nové VZN-ko. Prečo nové VZN o dotáciách? Veľmi jednoduchá odpoveď. Zapracovať veci, ktoré nám vyplynuli z praxe. Čiže za tie roky, čo mesto Banská Bystrica prideluje cez dotačnú schému prostriedky, sme nazbierali veľa, veľa podnetov a tieto sme tam zapracovali. Toto VZN-ko sme sa snažili urobiť čo najtransparentnejšie, keďže sa bavíme o peniazoch, tak je to určite potrebné. Snažili sme sa odbúrať byrokratické veci, ktoré v ňom boli v minulosti. Za všetko poviem, stačí teraz predkladať kopie dokladov, ktoré je potrebné k tejto žiadosti predložiť. Mnoho vecí vyriešite čestným vyhlásením, čiže ten proces toho celého podávania bude zjednodušený. A našim zámerom je do ďalších rokov to ešte vylepšiť formou toho, že budete môcť túto žiadosť podávať cez e-mesto, čiže digitálnou formou. Čiže celý ten proces by sa mal zjednodušiť. A aké sú tie základné typy dotácie, ktoré mesto ponúka? Zaviedli sme novú formu dotácie. Doteraz občania a žiadatelia poznali tzv. Dotáciu komisie, poznali primátorskú dotáciu a zaviedli sme priamu dotáciu. Môžeme si teda vysvetliť každú jednu poďme z nich. Poďme, kto ich dáva a komu. OK. Dotácia komisie, tá zostala nezmenená. To je v podstate, keď žiadateľ žiada na podporu kultúrneho, športového, akéhokoľvek iného podujatia alebo aktivity, tak žiada konkrétnu komisiu, do ktorej gestie to spadá. Čiže tá rozhoduje o prerozdelení prostriedkov. To sa nezmenilo. Primátorská dotácia sa zmenila, nakoľko, tak ako si možno neskôr povieme, sme zavedli nejaké časové limity, dokedy sa dá žiadať, tak primátorská dotácia bude stále ju možné žiadať počas roka priebežne, najneskôr však mesiac pred konaním tej akcie. Tá by mala slúžiť na také nové inovatívne veci, alebo aktivity, alebo projekty v meste. A zavedli sme úplne novú formu dotácie, to je priama dotácia, ktorú som spomínal. Tá bude rozdeľovaná na základe kalendára podujatí a aktivít v meste Banská Bystrica. Máme totiž za to, že sú také tradičné podujatia v meste, ktoré Bystričania majú radi, ktoré poznajú, ktoré už majú dlhoročnú tradíciu. A títo organizátori týchto akcií v minulosti žiadali cez napríklad komisiu, ale neboli si istí, či prostriedky dostanú, nedostanú, alebo kedy ich dostanú, ako s ich žiadosťou bude naložené. Teraz, keď sa ocitnú v tomto zozname, ktorý sa vygeneruje, bude tam tak maximálne 20 aktivít, 20 podujatí v meste za rok, tak dostanú priamo túto dotáciu, čiže bude v rozpočte priamo zadefinovaná. Oni s ňou môžu rátať, to podujatie môžu rozvíjať, môžu na ňom pracovať, budú vedieť, že takýto objem peňazí na ňu dostanú. Čiže im bude presne jasné na ten rok dopredu, a že prostriedky dostanú. Presne tak. A aké akcie budú patriť do tohto podporného kalendára? Viete už teraz nejaké vymenovať? Do tohto tradičného? Ten kalendár sa kreuje. Vyjadrovať sa k nemu budú odborné komisie, samozrejme zástupcovia oddelení, pod ktorých gestiu to spadá. Ja by som nepredbiehal určite, ale ja už som ho videl a teda myslím si, že budú Bystričania spokojní. Uh-huh. A poďme teraz k tej dotácii priamo od primátora. A na čo tá slúži? Tamto práve, že nebude také jasné, kto to dostane, a malo by to byť viacej reaktívne. Čo tomu pomôže? Tak ako som spomínal, objem týchto financií pre primátorskú dotáciu bude 10% z celkového balíka, ktorý sa ročne v rozpočte mesta Banská Bystrica rozdelí, alebo teda pridelí na dotačnú schému. A ona by mala prioritne slúžiť teda na podporu takých tých inovatívnejších, nových vecí. Poviem príklad, keď sme sa o tom bavili aj cez komisie. Idete na zimnú dovolenku alebo na letnú dovolenku niekde do zahraničia a uvidíte niečo, čo vás nadchlo, čo by ste chceli do nášho mesta doniesť. Videli ste, že je to podpora cestovného ruchu, kultúry, športu, niečo inovatívne, nové. Deadline, kedy ste mohli požiadať o dotáciu cez komisie alebo priamo dotáciu, už máte za sebou. Čiže museli by ste buď počkať do budúceho roku, alebo prídete za pánom primátorom, vysvetlíte mu, podáte žiadosť, vysvetlíte mu, v čom je výnimočná táto akcia, a on vám ju môže podporiť cez svoju dotáciu. Uh-huh.
Čiže predstavme si situáciu, mám skvelý nápad na vybudovanie workoutového ihriska napríklad a potreboval by som podporu od mesta. Akú dotáciu mi doporučíte, čo mám spraviť? Zmyslel som si to teraz a chcel by som to budovať za nejakú dobu. Jasné. Tak toto je vec, ktorá napríklad, keďže sa bavíme o športe, tak spadá určite pod gesciu komisie športu a školstva. Čiže určite by som prišiel na tú komisiu, ak by som chcel požiadať o dotáciu. Vydiskutoval by som si tento môj zámer a požiadal by som cez komisiu o pridelenie dotácie. Dobre, čiže chcem žiadať teraz. A aký je nejaký najbližší deadline, dokedy to musím podať? Práve tejto komisii. Toto nové VZDN, práve preto som rád, že môžeme sa o ňom baviť a odprezentovať to verejnosti. Toto nové VZDN má jedno zásadné pravidlo a je to zmena oproti minulosti. Zaviedli sme deadline, alebo teda po slovensky nejaký záverečný termín, ano, do ktorého je možné požiadať. Vysvetlím, ako to fungovalo predtým možno a veľmi rýchlo pochopíme, prečo sme zaviedli tento deadline. Predtým bolo možné žiadať cez komisiu o dotáciu priebežne počas roka, hoci kedy. To znamenalo, že tá dotácia bola pridelovaná priebežne per partes počas roka, čo znamenalo, že mnoho podujatí, ktoré boli v prvom pol roku, trpeli tým, že tie žiadosti chodili priebežne na tie komisie a komisia nevedela rozhodnúť, lebo nevedela, koľko ešte príde žiadostí, čiže nevedela, či tie prostriedky môže udeliť v plnej výške alebo musí šetriť, lebo príde ešte v decembri niečo veľmi inovatívne, zaujímavé, čo bude chcieť podporiť, čiže nevedeli, ako konkrétne nakladať s tými prostriedkami. Toto sme zrušili tým, že máme za to, že každý žiadateľ, ktorý robí nejakú akciu, už v závere roka predchádzajúceho, tomu, v ktorom roku to chce organizovať, už musí vedieť ten svoj zámer. Čiže zaviedli sme tento deadline, 31. október predchádzajúceho roka bude vždy posledný možný deň, kedy sa bude môcť žiadať o dotáciu komisie alebo priamu dotáciu, ale zostáva ďalej primátorská dotácia, ktorá je teda možná aj počas roka, to čo sme si vysvetlovali v opodstatnených prípadoch, keď vás niečo veľmi zaujímavé napadne alebo príde niekto s nejakou inovatívnou myšlienkou. Dobre, takže si to zhrňme. O všetkých dotáciách sa teda bude rozhodovať na konci roka. A okrem tej primátorskej, o ktorej bude pán primátor rozhodovať priebežne. Tak, presne. Čiže keď chcem budovať moje spomínané ihrisko a chcem žiadať o dotáciu komisie, tak by som mal žiadať do konca tohto roka? Mali by ste žiadať do 31. októbra predchádzajúceho roka na rok, kedy žiadate. Ale keďže toto VZN-ko prešlo teraz na ostatnom zastupiteľstve, tak sme dali prechodné ustanovenie pre rok 2016. Čiže všetci žiadatelia, ktorí budú chcieť žiadať o dotáciu pre rok 2016, môžu žiadať do 31. decembra tohto roka. Čiže preto sme tu, aby sme aj upozornili na to, že máme ešte mesiac a pol na to, aby sa zozbierali všetky žiadosti. Takže určite vyzvíme všetkých teda žiadateľov, aby na tento termín nezabudli, lebo skutočne potom bude problém. Dobre, tak prejdeme možno k tomu, aké projekty mesto môže podporiť práve z týchto schém a kto sú tí oprávnení prijímatelia dotácie? Oprávnení žiadatelia, toto sa nezmenilo, bývajú tradične právnické osoby a fyzické osoby podnikatelia. Tak laicky povedané, absolútne gro žiadosti prichádza od občianskych združení, to je samozrejme. A na čo je možné ich čerpať? Ten rádius sme skutočne otvorili, v podstate je tam skoro úplne všetko, ale čiže tradične najviac peňazí ide kultúra, šport, sociálne veci, ekológia, dokonca sme tam dali kreatívny priemysel, humanitárna podpora, doprava, proste skutočne široký parazol. Je to všetko konkrétne vymenované vo VZN-ku, aby sme teda nezabudli na nič. Mm-hmm. A aktuálne VZN-ko ešte nehovorí o konkrétnych sumách, ale mohli by sme sa o tom porozprávať, aký je plán, koľko peňazí mesto plánuje do týchto schém. My sme v tomto VZN zadefinovali, že by sme veľmi radi vyčlenili 2% z celkového príjmu na podielových daniach, čo je teda, to by bola krásna suma. Dokonca musím povedať, že teda predbežne je našim zámerom pre rok 2016 túto sumu ešte navýšiť. Čiže chceli by sme skutočne ukázať, že máme záujem, aby sa tie komunitné veci rozvíjali, aby ľudia špekulovali, aby prinášali nové veci do mesta. Ale aby sme aj podporili to tradičné, čo tu máme roky, pomohli športovým klubom pri organizovaní tradičných svojich podujatí veľkých, aby sme kultúrne akcie podporili a tak ďalej.
Čiže ja si myslím osobne, že tento rok, respektíve rok 2016, ak prejde návrh, ktorý pôjde poslancom, čo sa týka rozpočtu a konkrétnej položky pre dotačnú schému, tak si myslím, že budeme teda veľmi ako pozitívne to vnímať všetci. Verím, že to tak bude. Veľmi vám pekne ďakujem, že ste prišli do štúdia, vysvetlili nám a okolnosti tohto nového nariadenia. Vám, milí televízni diváci, len zopakujem informáciu, pokiaľ plánujete žiadať mesto o dotáciu na váš projekt, urobte tak do konca roka, a to práve z dotačnej schémy, ktorú rozdeľuje komisia. V prípade, ak chcete žiadať o dotáciu pána primátora, môžete tak urobiť kedykoľvek počas roka.